Milí priatelia, v týchto chvíľach sledujete reláciu v slovenskom jazyku. Dnes vám ponúkame reportáž z medzinárodnej konferencie venovanej zlepšeniu situácie na slovensko-ukrajinskej hranici. Spolu s vami zavítame do slovenského mesta Šaľa, kde prebiehala súťaž v prednese slovenskej povesti. Dozvieme sa o tom, aké nové projekty vzniknú medzi družobnými mestami Užhorodom a Košiciami, a spolu s obyvateľmi krajského mesta sa zúčastníme na krížovej ceste ulicami Užhorodu. V Užhorode prebiehal záverečný seminár, ktorý sa konal v rámci realizácie medzinárodného vedeckého projektu pod názvom Zlepšenie technických a vzdelávacích kapacít na urýchlenie vybavovacieho procesu na spoločnej slovensko-ukrajinskej hranici. Cieľom tohto projektu bolo zlepšiť situáciu na hraničných prechodoch na slovensko-ukrajinskej hranici. Primárne teda na hraničnom prechode, kde je najviac problémov, a to je teda Vyšné Nemecké a Užhorod. Projekt bol veľmi rozsiahlý a bol zameraný na realizáciu výskumu na slovenskej a ukrajinskej strane hranice. V rámci projektu sa robilo viacero vecí. Jednou tou najpodstatnejšou je, realizoval sa výskum, aké sú teda problémy na tej hranici. Robili sme množstvo interviú vlastne s cestujúcimi, ktorí prekračujú slovensko-ukrajinskú hranicu, teda legálne, cez tie hraničné prechody. Robili sme výskum vlastne medzi samotnými policajtmi, medzi samotnými colníkmi. Je tam proste množstvo problémov. Niektoré sú infraštruktúrne, niektoré sú súvisiace s organizáciou práce, či už policajtov alebo colníkov. Veľmi vážnym problémom je napríklad sociálne zabezpečenie a nízke mzdy tých policajtov a colníkov, ktorí sú na tej hranici. Na slovenskej strane, hlavne u policajtov, je to problém nízkych kapacít. Častokrát, proste, ak im niekto ochorie, nemajú náhradu a robia 3-4 policajti a potom nestíhajú proste odbavovať, ak je nejaký nápor na tú hranicu. Je tam proste viacero problémov, ktoré budeme na tejto konferencii teda prezentovať a budeme teda navrhovať aj ukrajinskej strane, aj slovenskej nejaké odporúčania. Projekt manažovali Výskumné centrum Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku a Národný inštitút pre strategické štúdie na Ukrajine. Partnermi tohto projektu boli aj vláda Slovenskej republiky a štátne pohraničné služby Ukrajiny a Slovenska. Dneska sa jedná o záverečnú konferenciu, ktorá bude bilancovať výsledky teda splnenia úloh a cieľov fondu, kde môžem najmä spomenúť, hlavným cieľom bola výmena skúseností medzi slovenskou stranou a ukrajinskou stranou, výmena skúseností v oblasti vzdelávania, kedy naši policajti navštívili Akadémiu Bohdana Chmelnického, a takisto ukrajinskí kolegovia navštívili Akadémiu policajného zboru a naše vzdelávacie školské priestory. Ďalšou časťou projektu bol nákup technických prostriedkov na hraničné priechody, takže kamerový systém na hraničné priechody, kde cieľom najmä je zefektívnenie práce našich policajtov, ďalej ukázanie našich skúseností ukrajinským kolegov a najmä možno aj zvýšenie priepustnosti hraničných priechodov, kedy vieme všetci dobre, že v niektorých momentoch a časoch tie čakacie doby na ukrajinsko-slovenskej hranici sú nemerne dlhé, takže toto bolo jedným tiež cieľom projektu. Hraničiarov a colníkov na slovensko-ukrajinskej hranici posilňuje každé spoločné stretnutie a hľadanie ciest na lepšiu prácu, na lepší manažment na tejto hranici, pretože ide o dvoch blízkych susedov, ktorých hranica nie rozdeľuje, ale spája. Takže musíme hľadať všetky cesty preto, aby výkon pri dodržaní všetkých predpisov bol čo najpružnejší a najoptimálnejší. Takže aj preto som veľmi rada, že aj norský finančný mechanizmus podporuje túto myšlienku a vzniklo niekoľko veľmi potrebných, úspešných, sofistikovaných projektov preto, aby sme mohli spoločnými silami, spoločnými krokmi posilniť manažment našej spoločnej hranice.
Mestečko Šaľa sa nachádza nedaleko hlavného mesta Slovenska a raz do roka sa sem schádzajú deti z celej krajiny, aby si zasúťažili v prednese slovenských povestí. Tento konkurs má názov Šaliansky Maťko a založil ho šaliansky lekár a dlhoročný matičiar Svetozar Hýkel. Úplnou náhodou, ja som robil v Afrike lekára a bol som v krajine, kde bola veľká bieda detí. No a prišiel som domov a som si dal myšlienku aj mojim priateľom, že veľmi radi by sme boli, keby na také niečo, čo majú, bohužiaľ, jakú biedu majú tie deti, aby u nás bola veľká radosť našich detí, tak sme vypísali takúto súťaž, aby dneska mohli sa prezentovať v takýchto slovenských povestiach, aby tú radosť prejavili, aby tá bieda nebola taká, jak som to videl v ostatných krajinách. V tomto roku sa súťaž Šaliansky Maťko konala už po 24. krát a zúčastnilo sa na nej okolo 30 detí, ktoré súťažili v 3 vekových kategóriách. Recitácia povesti prebiehala na veľmi vysokej úrovni, preto súťažiaci si boli navzájom silnou konkurenciou. Jeden z nich, Demeter ho volali, nebol čertiskom, ako by si predstavoval Lucifer. Nie len, že nevodil do pekla duše, ale na dôvažok za stravu pomáhal ľuďom pri práci. Na súťaži Šaliansky Maťko recitovali aj zahraniční účastníci. Ukrajinu tu reprezentovali 2 žiačky slovenskej školy v Užhorode, ktoré vystupovali mimo súťaže. Raz neskôr večer šiel jeden sklenák s plnou nošou. Mesiac svietil ako rybie oko a bolo jasno ako vodie. Sotva došiel za dedinu, začal kdesi vyhrávať muziku. Ja sa veľmi teším, že naše deti užhorodské sa mohli zúčastniť tejto súťaže, ukázali úžasné vedomosti, aké sú šikovné. Keď si zoberieme, že začínali v prvom ročníku len ako deti, ktoré vedia po ukrajinsky a nevedia po slovensky a dnes sa postavia na javisko spolu so slovenskými deťmi a krásne slovensky hovoria, prednášajú, tak som bola nadšená, veľmi šťastná a myslím si, že aj pre deti to bol nezabudnutelný zážitok, že naozaj sa mohli porovnávať s tými najlepšími recitátormi detskými na Slovensku. Takže myslím si, že 24. ročník Šalianskeho Maťka vyšiel a tešíme sa na 25. ročník. Zase budú noví recitátori, nové povesti sa naučia a verím, že tie výkony budú také vynikajúce, ako boli tento rok. Takže gratulujem všetkým deťom a som bola veľmi spokojná s ich prezentáciou, ako sa predviedli a čo ukázali, čo dokážu. Som veľmi rada, že som získala takú možnosť, že mohla by som vystupovať tu na tejto scéne na Šalianskom Maťku. Neviem, páčilo sa to mi veľmi, ale ešte by som chcela niekde akoby, že hodnotili, aby aj nás, deti z Ukrajiny, aj z iných krajín, tako ako aj Slovákov. Myslím, asi можна б зіскали ніякі міста. Приємно, що наші діти приймають участь у міжнародному, до речі, конкурсі. Teší ma, že naše deti sa zúčastňujú na medzinárodnej súťaži. Okrem Slovákov sa tu ešte zúčastňujú deti z Ukrajiny a z Maďarska. Naše účastničky vystúpili chválihodne. Dievčatá recitovali mimo súťaže, ale členovia poroty ocenili veľmi vysokú úroveň ich prípravy. Ešte by som chcel zdôrazniť, že je to náš maličký príspevok k európskej integrácii, keďže Ukrajina sa zo všetkých síl snaží vstúpiť do európskej rodiny. Naša Ukrajina всіми силами старається влитися в сім'ю європейську. Pekné recitátorské vystúpenia s precíznou domácou prípravou, ktoré predviedli účastníci súťaže, dodali práce porote, ktorá mala veľmi ťažkú úlohu vybrať tých najlepších žiakov. Mám taký si dojem, jak späť tých 24 ročníkov, lebo vidím tu tie deti, tú žiadu tých detí, to je pekné, ako vedia recitovať, ako vedia zo seba dať všetko, niečo pekného, čo v sebe majú. Vďaka
pani učiteľkám, ktorí na to pripravujú. A to je tá cenná vlastnosť a ten zážitok, že si to nechávame pre seba a potom to vieme rozvíjať ďalej. Tak toto je krásne. Vzácnym hosťom súťaže Šaliansky Maťko bol ex-prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, ktorý pravidelne navštevuje toto podujatie. Som veľmi rád, že môžem prísť medzi mladých ľudí, ktorí majú radi slovenčinu a ktorí prezentujú aj svoje umenie recitovať, čítať prózu. A som veľmi rád, že nechodia sem len deti zo Slovenska, ale že chodia deti aj z niektorých krajín, kde žijú Slováci. Takže si to veľmi vážim. Najmä to, že ich rodičia vedú k tomu, aby nezabudli materinský jazyk, aby nezabudli na krajinu, odkiaľ vlastne pochádzajú. Takže ďakujem veľmi pekne aj vašim deťom, ktoré sem prišli a že dokážu takto prezentovať slovenskú kultúru. Držím palce, aby mali dobrý život, aby sa u nich zlepšilo prostredie, aby najmä v ich krajine bol kľud a deťom a mladým ľuďom prajem úspešnú budúcnosť, pretože to budú potrebovať a samozrejme popri tom všetkým ľuďom vašej krajiny veľa, veľa zdravia. Celé dopoludne sa nieslo v umeleckej atmosfére a všetci s napätím čakali na slávnostné vyhodnotenie. Ocenené boli 1. až 3. miesto a čestné uznanie za výborný prednes si v každej kategórii odniesli všetci ostatní recitátori. Družobným mestom Užhorodu na slovenskej strane je druhé najväčšie mesto Slovenska Košice. Partnerská spolupráca medzi týmito mestami existuje už viac ako 2 desaťročia. Aby zintenzívniť tieto družobné vzťahy a prerokovať spoločné otázky, do Užhorodu s dvojdňovou návštevou pricestoval primátor Košic Richard Raši. Chceli by sme sa zamerať na viacero oblastí. Prvá oblasť je cezhraničná spolupráca a čerpanie financií z Európskej únie, z norských fondov alebo z iných grantových schém. Čiže chceme všetky peniaze, ktoré sú smerované do tohto regiónu využiť, aby sme si vyriešili problémy, ktoré v mestách máme. Napríklad sú to archívy mesta Košice, mesta Užhorod, ktoré potrebujú veľké investície, na ktoré mesto peniaze nemá, ani jedno, ani druhé, ale sú na to financie zo zahraničia. Alebo je to napríklad detská železnica, ktorú má Užhorod aj Košice, ktorá potrebuje takisto veľké investície, na ktoré vieme využiť tieto financie, alebo obnova historických budov v centre mesta. Tá druhá veľká oblasť je podpora turizmu. Naozaj ani ja som netušil, čo všetko tu je. Čiže chceme využiť ten potenciál turistický, ktorý sa nachádza na Užhorode a ponúknuť ho našim ľuďom. Naopak ponúknuť turoperátorom z tejto oblasti aj z Užhorodu východné Slovensko a mesto Košice, ale pripravovať aj spoločné turistické balíčky pre turistov, ktorí prídu do Košíc, aby sme ich vedeli udržať nielen v meste, ale aj v regióne Užhorodu a Zakarpatska čo najdlhšie. A potom je to spolupráca v oblastiach, ktorá už prebieha roky v kultúre, v športe alebo v školstve. V Užhorode sú slovenské školy, čiže tá spolupráca funguje, ale keď sa bude dať, tak radi pomôžeme. A naozaj vnímame situáciu v Užhorode momentálne ako veľmi stabilnú, čo je mimoriadne dôležité pre európske projekty, pretože treba, aby obaja partneri boli 100%, aby sa aj projekty dokončili. Keď sú cudzie peniaze, ktoré vieme použiť, tak treba všetky projekty, ktoré sú využiť. Kvôli projektom sa spoja naše týmy, turistických operátorov dáme do kopy takisto a už to bude na nich, aby našli projekty, ktoré budú pre oboch prospešné. Máme už dohodnuté konkrétne body spolupráce. Je to archív a rekonštrukcia detskej železnice, obnovenie historických pamiatok, rekonštrukcia fasád budov, výstavba bytov pre rómske obyvateľstvo, obnovenie parkov. A na to by sme mohli získať financie z európskych fondov prostredníctvom podania spoločných grantových projektov.
fondiu. V dňoch 19. až 27. apríla v metropole Košického kraja sa uskutoční 3. ročník Dní Ukrajiny v Košiciach. Podujatie sa bude konať pod záštitou primátora mesta Košice Richarda Rašiho a obsahuje veľmi bohatý program. Krem toho, že budeme mať nielen Zakarpatsko, ale budeme mať aj Dnepropetrovsko, budeme mať Novodnistrovsk, budeme mať Černieveckú oblasť, budeme mať Mikolajevskú oblasť. To sú všetko kolektívy, ktoré prichádzajú na spoznávanie Európskej únie a spoznávanie Slovenska. Po druhé, budeme mať prvé slovensko-ukrajinské dni turizmu, športu a gastronómie, pretože mesto Košice úspešne zvládlo a je nositeľom titulu Európske mesto športu 2016. Pripravuje sa na mládežnícke letné olympijské hry 2021, to znamená, že radi by sme odovzdali skúsenosti z príprav a z toho, čo sa urobilo aj ukrajinským mestám a ukrajinským zástupcom športu. Chceme rozvíjať turizmus, ako pán primátor, so Zakarpatskom a s Užhorodom. To znamená, že radi by sme v Košiciach predstavili Sakura Fest, pretože pre Košičanov je neznáma. Ďalej je to petangový turnaj medzi užhorodskými petangisti a s košickými, to znamená, že opätovné pokračovanie. Ďalej je to Slovensko-Ukrajinské ekonomické fórum, podnikateľské v tomto roku zamerané na energetiku, zelené energie, na spoluprácu miest, na zateplovanie budov. To znamená, že aj na Ukrajine prebieha proces energoefektívnosti alebo zmien v energetike. Radi by sme urobili ďalej a pozvali zástupcov miest, samospráv z Ukrajiny, zo Zakarpatska do Košíc na fórum o samosprávach, o spolupráci partnerských miest. Očakávame podpis dohovoru medzi ukrajinským a slovenským mestom práve v rámci Dní Ukrajiny. To znamená, že je to široké spektrum a ešte ďalšia vec sú ďalšie 3 konferencie, ktoré sú v rámci Dní Ukrajiny a jedna z nich je zameraná na spoluprácu občianskych združení, mimovládnych organizácií, kultúrnych inštitúcií, vzdelávacích inštitúcií, vysokých škôl. To znamená, že aj vzdelávanie, aj biznis, aj ekonomika, aj zamestnanie je jedným z faktorov, ktoré chceme rozvíjať, taký trojuholník. A práve Dni Ukrajiny v Košiciach sú jedným z podujatí, ktoré bude aj v tomto roku poprvýkrát prezentovať históriu Ukrajincov, Rusínov žijúcich na Slovensku, pretože v minulom roku 60 rokov je tomu, čo bolo založené Múzeum ukrajinskej kultúry vo Svidníku a práve toto múzeum príde do Košíc a predstavuje 28. marca sprievodné podujatie, volá sa Svet v ukrajinsko-slovenských farbách a prináša obrazy Bukšaja, Erdelyho, niečo, čo spája aj Zakarpatsko, aj východné Slovensko. Prinášajú informácie o drevených kostolíkoch, chrámoch, cerkvách, ktoré sú aj na severnom Slovensku, aj na Zakarpatsku. To znamená, že veľmi sa tešíme na tú výstavu, pretože je jedinečná a vychádza z depozitov múzea, ktoré skutočne má čo ukázať a sme veľmi radi, že práve mesto Košice s podporou mesta Košice sa toto podujatie uskutočňuje a môžeme ukázať nielen Košičanom, ale aj východnému Slovensku a aj Zakarpatsku to, čo a čím žije aj ukrajinsko-rusínska kultúra na Slovensku. Zbližovať vzťahy medzi obyvateľmi dvoch susediacich krajín, Slovenska a Ukrajiny prostredníctvom umenia. Práve takúto úlohu majú výstavy, ktoré sa pravidelne konajú na Generálnom konzuláte Slovenskej republiky v Užhorode. Útulnú výstavnú sieň tejto diplomatickej inštitúcie od piatku zdobia nové obrazy. Tentokrát sú to pestrofarebné diela rodačky zo Zemplína Ľudmily Krávsovej Lákomej, tvorba ktorej je dobre známa zakarpatským výtvarníkom. O tvorbe pani Milky Krávsovej Lákomej som sa dozvedela od zakarpatských umelcov. O tom, že oni majú priateľku na Zemplíne, ktorej obrazy si nesmierne vážia a prinášajú im radosť. Takže som postupnými krokmi pátrala po pani Milke, až som mala príležitosť sa s ňou stretnúť a keď sme boli na konzuláte, ukázala som jej priestory, že by som bola veľmi vďačná, keby som mohla jej tvorbu prezentovať. Zapáčilo sa jej, slovo dalo slovo a po skončení jej výstavného programu na Slovensku sme sa dohodli, že
na prelome rokov alebo začiatkom 17. roku môže časť jej tvorby byť inštalovaná aj u nás na konzuláte. Tak dnes sa stal ten krásny deň a som veľmi šťastná a hrdá, že môžem opätovne prezentovať na konzuláte tvorbu významnej slovenskej umelkyne Ludmily Lakomej-Krausovej. Це унікальна жінка, прикладом може бути для всіх нас. Je to unikátna žena, ktorá môže byť príkladom pre všetkých nás. Tým, že je veľmi inteligentná, profesionálna a srdečná. Máme ju veľmi radi. Celý náš umelecký kolektív ju pozná už veľmi dávno. Stretávame sa na rôznych medzinárodných pleneroch. Celý náš kolektív už sa z nej дуже знає dobre po rôznych medzinárodných plenerov. Výtvarnička Ľudmila Krausová-Lakoma je nositeľkou titulu Maliarka Zemplina, veď vo svojej tvorbe znázorňuje zemplínsky folklór, krajinu a stavby so zvýškami starej ľudovej architektúry. Z jej obrazov vyžaruje láska k tradíciám, k rodine, k rodnej obci a prírode. To som si ani ja neuvedomovala, až som si pozrela do mojej knihy, že to je v 97., keď som tu vystavovala v galerii Bokšaja, múzeu Bokšaja, potom vo výstavočnom zále chudožníkov a prešli práce aj do Mukačeva. Veľmi som bola rada, že môžem ukázať svoju tvorbu aj tu na Užhorode, pretože ja na Zakarpatie a vôbec tu do tej oblasti krásnej podkarpatskej Rusy by som dala povedať, chodím od 93. roku a veľmi sa mi tu páči najviac tá krajina, prekrásna panenská krajina. Maliarka Ľudmila Krausová-Lakoma má na svojom konte desiatky samostatných a vyše 150 kolektívnych výstav. Jej diela mohli obdivovať milovníci výtvarného umenia nielen na Slovensku, ale aj v Maďarsku, Českej republike, Nemecku, Poľsku, Rakúsku a na Ukrajine. Umelkyňa sa pravidelne zúčastňuje a je spoluorganizátorkou mnohých medzinárodných maliarských plenerov a sympozí. Як живописець, вона неодмірно присутня була на всіх пленерах, які були в Україні. Ako maliarka bola prítomná na všetkých pleneroch v Ukrajine. Stretávali sme sa s ňou aj na pleneroch na Slovensku, v Česku a v Poľsku. Ako akademická maliarka je veľmi pracovitá a tvorivá, preto môže byť pre nás príkladom. Pred 30 rokmi sme sa poprvýkrát stretli s jej tvorbou a boli sme tým nadšení. Зараз на пленерах ми маємо певну річ, де ми вже рівняємося на її рівень. Na vernisáži výstavy obrazov slovenskej maliarky v Užhorode boli aj zástupcovia Českej republiky, ktorým sa táto umelecká akcia veľmi zapáčila. Musím říct, že to propojení národnostní historicky je tak úžasné, že se tady vlastně teď splnil takovej ten sen znovu spojení se všech těch trojbodových národností a to umění, které tady paní umělkyně prezentuje, je úžasné v té barvitosti, v té nápaditosti, ale hlavně v tom kontextu, v té krajině, která zapadá do tohoto krásného prostredí. Okolo 20 výtvarných diel Ľudmily Krausovej-Lakomej budú niekoľko najbližších týždňov spríjemňovať pracovnú atmosféru na Generálnom konzuláte Slovenskej republiky v Užhorode. Krížovú cestu ulicami Užhorodu organizuje Mukačevská grécko-katolícka eparchia spolu so všetkými farnostiami mesta. Každoročne sa na nej stretnú katolícki veriaci, ktorí si takýmto spôsobom pripomenú utrpenie a ukrižovanie Ježiša Krista. Na tretiu chrestopoklonnú nedeľu, tretiu nedeľu postu je 10 rokov, ako nám bolo odovzdané čiastočku životoriaščoho Krista z Ríma a odtedy každý rok je táto krížová cesta ulicami Užhoroda vždy z iného miesta, takže je to už vlastne 11. krát, keď počítame ten 2007 rok.
som rád, že je taká možnosť aj vyznať svoju vieru, ale hlavne zamýšľať sa nad láskou Kristovou k nám, nad našimi životnými krížmi, nad tým, čo znamená pre nás Ježiš Kristus v našom osobnom živote. Tento rok krížová cesta sa začala pod vrchom Kalvária pri soche svätého Jana Nepomuckého, odkiaľ desiatky kňazov a tisíce veriacich v spoločnej modlitbe putovali ulicami mesta. Prichádzam na túto krížovú cestu už nie po prvýkrát. Je to pre mňa vzácna udalosť, ktorá ma duchovne naplňuje a približuje k Bohu. Dnes je tretia krížopoklonná nedeľa. Tradične v Užhorode v tomto čase sa koná krížová cesta, na ktorej, keď mám možnosť, sa snažím zúčastniť. Щоб відчути, як Христос ішов. Правда, ми не так ідемо, але ж трошки хоч якусь мить відчути, як воно було. Medzi účastníkmi pobožnosti bolo aj veľa mladých rodín. Stretli sme tam aj rodičov 5 detí so svojimi malými ratolesťami. Na krížovú cestu ulicami mesta chodíme s deťmi každý rok. Je to pre nich dosť náročné, ale verím, že aj užitočné, lebo na nejaký čas sa odpútajú od počítačov a spoločne strávime čas pri modlitbe. Krížová cesta v uliciach Užhorodu upútala pozornosť nielen veriacich, ktorí pravidelne navštevujú kostoly, ale aj náhodných divákov, ktorí v centre mesta vychutnávali nedeľu. V rámkach hodiny osnovy zdravia a pri príležitosti Svetového dňa ústneho zdravia žiaci 4. ročníka Všeobecno vzdelávacej školy číslo 4 v Užhorode mali vzorovú hodinu starostlivosti o ústne zdravie. Tak ako v minulom školskom roku sme si na dnešné vyučovanie pozvali mladé dentistky, zubárky, ktoré nám na vyučovaní naše deti naučia, ako sa správne starať o zúbky. Tieto hodiny sú skvelé na to, aby deti konkrétne na modely sa naučili, ako sa o svoje zúbky majú starať. Do školy prišli študenti stomatologickej fakulty a porozprávali žiakom, ako sa správne starať o ústnu dutinu. Prevencia nie je zložitou ani finančne náročnou záležitosťou. Predsa zakúpenie správnej zubnej kefky a zubnej pasty je bežným štandardom a každý si môže dovoliť túto investíciu pre seba a pre svoje dieťa. Takéto projekty sa robia aj na Slovensku, bežia pod názvom Zdravý úsmev, kde takisto zdravotníci chodia do škôl a učia deti starostlivosti o svoj chrup. Platby za ošetrenie sú podstatne vyššie, než sa naučiť modernú techniku čistenia chrupu a dodržiavať tieto postupy už od detstva. Rozvíjať u detí návyk starostlivosti o chrup treba od samého detstva, už od materskej škôlky, a v škole im treba pravidelne pripomínať o pravidlách starostlivosti o zúbky. Vidíme, že sa deti aktívne zapájajú do dialógu s lekármi, dávajú im otázky, je to pre nich zaujímavé. Myslím si, že takouto formou si deti lepšie zapamätajú pravidlá, aby mali pekný a zdravý úsmev. Zubný kaz má 60 až 90% školopovinných detí a bolesť zuba je najčastejším dôvodom absencie detí v školách. Dnes na hodine sa deti viac dozvedeli o zubnej hygiene a o starostlivosti zubov. Bolo nové, že ako máme správne čistiť zuby a že by boli čistejší a zdraví. Starať sa o chrup treba počas celého života. Kontinuálne od detstva do dospelosti, veď ústne zdravie má obrovský význam pre celkové zdravie a je prítomné všade v našom živote. Keď sa smejeme, rozprávame, jeme, boskávame sa, pískame alebo spievame. Milí priatelia, v týchto chvíľach sa s vami lúčime. Nech sa vám darí a stretneme sa o týždeň.